To, čo spustil minister dopravy Vážny svojho času so spoločnosťou SkyToll, by sa dalo označiť za ukážku nevýhodnej dohody pre štát, za ukážku rozkrádania, aké tu dlhé roky funguje pod Smerom. Už pri uzatváraní tejto zmluvy došlo k viacerým chybám, na ktoré doplácame dodnes. Podstata, pre ktorú sme my to riešili, teda aby peniaze dopravcov sa dostali do ciest, do ich obnovy a do ich výstavby, sa úplne stratila. O tejto podstate dnes už ani nie je reč. A po rokoch prevádzky mýta sú peniaze z neho používané najmä na odmenu prevádzkovateľa súkromnej spoločnosti SkyToll a na chod NDS. No a zatiaľ kamióny jazdia napríklad cez Vysoké Tatry, preto lebo most pri Kežmarku musel byť uzavretý kvôli havarijnému stavu. Nie sú peniaze na opravu tohto mosta, ktoré pôvodne mali byť práve z týchto výnosov mýta. Zmluva, ja tvrdím, že je utajená, spoločnosť SkyToll tvrdí, že nie je utajená. Skutočnosť je však taká, že dostupná je len verzia z roku 2009, čiže 11 rokov dozadu, a po druhé nie sú dostupné žiadne čísla. Tie sú všetky utajené, ceny a sumy a tak ďalej. A takisto sú utajené všetky dodatky, nevieme ani presne, koľko ich bolo a o čom. Nikto z nás teda nepozná presné znenie zmluvy, lebo je utajená. Nehovoríme o zmluve za pár eur, ale o zmluve za 100 milióny eur, s tým, že pripomínam, jedná sa o verejné peniaze. Toto je kľúčová vec v tomto celom a sme presvedčení, že ak sa jedná o verejné peniaze, tak nemajú sa utajovať žiadne sumy. Môj kolega, náš expert pre dopravu, Jozef Drahovský, teraz zhrnie, čo sa vlastne stalo po technickej stránke a ako to malo a mohlo byť. No a po ňom ja by som predostrel riešenie, ktoré SAS navrhuje. Ďakujem pekne, Jozef, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Na to, aby sme pochopili, aké sú problémy v mýte, musíme sa pozrieť do histórie predtým, než sa zaviedlo. Vtedy nákladní dopravcovia platili diaľničnú známku, platili vysokú cestnú daň, platili vysokú spotrebnú daň z palív. Dopravcovia slovenskí kritizovali, že zahraniční vlastne platia len tú známku a spotrebnú daň neplatia, lebo tankujú mimo, cestnú daň neplatia, lebo registráciu vozidla majú mimo. Toto bol dôvod pre zavedenie mýta, aby všetky tieto dane boli transformované do 1 kilometra jazdy po spoplatnenej ceste v závislosti od toho, aké je vozidlo. Takto bola aj zavedené, takto bolo zavedené mýto, ale zabudlo sa po jeho zavedení znížiť cestnú daň, znížiť daň z palív. Až v roku 2010 po štrajku došlo k zníženiu dane z nafty a po štrajkoch teraz vyzerá tak, že dojde k zníženiu cestnej dane. Čiže toto je vlastne veľká chyba pri zavádzaní mýta. Čiže politici jednoducho zabudli dokončiť to, cítili, že majú nové zdroje, ale tie mali byť niečo za niečo. Samotné mýto, ktoré je vyberané, končí 55% u SkyTollu a jeho partnerov, čo je veľmi veľa. Zbytok ide do Národnej diaľničnej, ktorá používa len 10% na výstavbu. No a tento súčasný stav majú na svedomí dve veci. Prvá vec je nešťastne napísaná zmluva so SkyTollom, ktorá je písaná tak, ako keby všetká technológia mala prejsť do štátu. Preto vlastne NKU tam našla, že za prvé 4 roky sa zaplatila celá infraštruktúra SkyTollu. Ale podľa slov ministra Vážneho, že nedalo sa to spraviť tedy, lebo chýbali peniaze, vláda ich použila na niečo iné, tak musela sa zmluva upraviť tak, aby bola len na službu. Čiže celá tá technológia SkyTollu je jeho a on na nej poskytuje službu. Toto je dosť nešťastná vec, akým spôsobom vlastne sa to stalo. Druhý bod je, že vláda nedotiahla dokonca, kam majú ísť výnosy z mýta.
Výnosy mali ísť jednoducho všetkým správcom, po ktorých sa jazdí, aby mali dostatok peňazí na opravu ciest a hlavne opravu mostov. Toto sa nestalo a dôsledok toho je ten stav, že je veľa mostov v katastrofálnej stave a musia sa robiť zložité obchádzky. Teraz sa vláda musí pozerať do budúcnosti. Zmluva so SkyTollom končí, ale zaujímavá vec je to, že Európska únia sa rozhodla, že od roku 2028 bude jednotný výber mýta v celej únii na základe jedinej palubnej jednotky. Čiže my končíme teraz s mýtom, so SkyTollom, máme prechodné obdobie a potom musíme robiť už tak, ako hovorí Európska únia jednotno. Ja si myslím, že teraz, keď dobehne zmluva so SkyTollom, by sa malo naštartovať také, alebo ešte samozrejme predtým, obstarávanie, aby sme už robili taký mýtny systém, ktorý je v súlade s Európskou úniou. Ďakujem pekne. Máme teda na konečné rozhodnutie a konanie nejaký čas, dostatočne dlhý na to, aby naozaj mohlo dojsť k pozitívnym zmenám. Rozumieme dopravcom, pre ktorých je každý deň, čo tento nevýhodný stav trvá, dôležitý, pretože musia platiť peniaze, ktoré vlastne putujú do súkromných vrecák. Počuli sme, že iba 10% z toho, čo sa na mýte odvedie, ide naozaj do opravy ciest a nie všetkých, ale len do opravy diaľnic. SAS sa preto rozhodla konať a to konkrétne dvomi krokmi. Poprvé, podávame dnešným dňom na Európsku komisiu žiadosť, aby zmluvu so SkyTollom prešetrila. Slovensko by tak mohlo získať čas peňazí späť. Ide o to, že vnútorný trh Európskej únie je založený na širokej hospodárskej súťaži a Európska komisia pozorne sleduje, kedy dochádza k nedovolenej štátnej pomoci. SkyToll je jedna z najziskovejších firiem na Slovensku. Máme podozrenie, a nielen my, ale aj napríklad NKU, že tie zisky sú neprimerane vysoké, že sú tak veľmi vysoké, že už by to mohlo napĺňať nedovolenú štátnu pomoc. Znaky nedovolenej štátnej pomoci. O toto budeme žiadať Európsku komisiu, aby to prešetrila. Ak takému niečomu dojde, zmluva bude musieť byť zmenená. Všeobecne sme presvedčení o tom, že neexistuje zmluva, ktorá by bola nevypovedateľná. Len si treba na to sadnúť, treba naozaj sa posnažiť a treba skutočne hájiť záujmy štátu. Toto nerobil minister dopravy pán Vážny a veľmi ľahko vážne podpísal krajne nevýhodnú zmluvu pre Slovensko. My sme mali pôvodne celý mýtny systém kúpiť, tak boli nastavené ceny. Nakoniec sme ho len prenajali, ale cena sa neznížila. A teraz ešte spoločnosť SkyToll robí rôzne obštrukcie a najmä odmieta zverejniť celú zmluvu. To, čo je známe, je len verzia z roku 2009, nič viac. Tu budeme konať. SAS je odhodlaná, teda hneď teraz podávame žiadosť, je to podnet na Európsku komisiu, aby to prešetrila a po voľbách, ak bude SAS súčasťou vlády, budeme sa tejto zmluve venovať a hľadať všetky možné alternatívy, všetky možné cesty, ako vypovedať túto zmluvu, ktorá je pre našu krajinu mimoriadne nevýhodná.